Ahojte všetci, moje meno je Alena Duránová a ja sa na vás obraciam s obrovskou prosbou. Existuje jeden fantastický projekt, volá sa Imaginácie. On je v Košiciach už niekoľko rokov, bola som na ňom niekoľkokrát ja, boli ste na ňom možno vy. Je to nádherné predstavenie, v ktorom účinkuje veľmi veľa úžasných fantastických umelcov, artistov aj zo zahraničia a tento nádherný projekt sa robí pre vás. Ja viem, že tam bolo strašne veľa ľudí a ten projekt je zadarmo. Samozrejme, chceme, aby bol aj tento rok veľmi. Problém sú peniažky, je veľmi náročný a nákladný a ja vás chcem veľmi pekne poprosiť, ak čo len trošku môžete, podporte Imaginácie. Choďte na stránku hithit.sk a prispejte akoukoľvek sumou. Za každé 1 euro sme veľmi vďační, naozaj. Ja už som prispela, ak vám to nerobí problém, ja vám budem veľmi vďačná, naozaj. Teším sa na vás v Košiciach na Imagináciách 2016. Prajem vám krásny deň.